už ani Nemci nechcú tých migrantov príjmať, lebo je to obrovský problém, je to obrovský nápor na ich sociálny systém. A tí ľudia, oni neprichádzajú do Európy, lebo by chceli nájsť dočasné útočisko, že sa skrývajú pred vojnou a potom, že by sa chceli vrátiť. Oni neprišli do Európy na rok, na dva a potom prídu domov. Oni sem prišli žiť, ale neprišli sem pracovať. Oni prišli sem kvôli tomu, lebo dostali informácie vo svojich krajinách a to je zase práca mimovládnych organizácií. Choďte do Európy, tam sa o vás postarajú, dostanete ubytovanie, stravu, oblečenie, sociálne zabezpečenie, všetko dostanete bez toho, aby ste museli pracovať. Lenže takto bohužiaľ, priateľia, nie je, pretože to je neúnosné. Takže Európska únia namiesto toho, aby efektívnym spôsobom chránila svoje vonkajšie hranice s pomocou všetkých členských štátov, aj Slovenska, aj napríklad Česká republika, zoberte si, že ona je v strede, že ona nemá žiadnu vonkajšiu hranicu. My máme s Ukrajinou, ale Česká republika nemá, ale napriek tomu by aj českí policajti by mali byť požiadaní, aby prišli strážiť vonkajšie hranice. Ona sa to aj do určitej miery robí, len je to veľmi, veľmi slabé.